Za prvým listom prvý schod do strán, čo napísal život sám, v akej pleti, v akej časti, v akom čase, ako komu prídeš vhod, ako hod to terča náhod, za vlne sena či bod, a či do desiny, už čas je zabezpečený zatiaľ, bezmocný umom, sa stal, neserióznym zavial, hodnotným kľudom, životným kľudom začal. Život sa ešte nezačal, ešte do teba nezačal, chvíľu bude trvať, kým snívať prestaneš a začneš vnímať ďalšiu stranu obráť. Po prvom kroku karty zamešal si musíš dohrať sám, s prvými skúsenosťami dopredu hnať sa. Čo v tejto kapitole nestihol si v ďalšie dohnať. Snáď, tak si poraď, má málo rokov, stihol iba málo krokov, už sa o problémy potkol, v ďalšom daždi faktov zmokol. Tak sa pozri vokol, tým neskúseným okom, nie som prorokom, no skokom si zrazu za úsekom bez starostí. Tam, kde sa neuchytíš bez danosti, prerazíš cez dovednosti, svoje možnosti zváž a schopnosti zváž, akých máš. Akých máš? V druhej kapitole na jednej strane kritika, v druhej príbeh pútnika, z každého ďalšieho nevychádza nikdy replika.